A Gul, dneska si nebudeme kúsať nožičku, dobre? Dneska budeme dobrý Havinko, dobre? Dneska budeš dobrý Havinko. Ten pes je inteligentnejší ako ty. A kto není mi povedz. Kto není do piče. Povedz mi, kto není do piče, ale úprimne ako... Si vnútri u mňa? No vnútri v tejto budove, pozri sa, pred tebou v tej budove. Kde? Schovaj sa. Kde? Neviem, kde bol. V budove či kde? Tu je, pred nami. Je mŕtvy. Idem ťa resnúť. Hej. Jak ťa mohol zabiť, ty idiot? Lebo nemám vestu ani nič, ty kokot. Boha, ty si slaboch! Kurva! Čo? Toto... Erik. To ja prídem a normálne tu vidím šušňu ležať v tráve. No. Čo ti jebe? Povedz mi, čo je to za blázna. To čo je? To sa mi sa sníva. Prečo škulím? Ja? Čo ti jebe? Si niekedy videl škúliť. Ako vypočítaš obsah trojuholníka? Čo ja viem, čo si ty kokot. Čo ja viem, ty kokot. Ready, ako vypočítaš obsah trojuholníka? Čo ti je za... neviem. A plus B plus C v zátvorke krát 4, ty kokot. A hviezdička VA/2, čo je kurva VA, jebe ti? Čo ti jebe, že A? To kde si videl trojuholníku Ačko, ty kokot. Pozor. Nehovoríš pozor, že tu zabijem dvoch. Dobre. Obsah Sforza. A plus B na druhú. Majstro chce naspäť moda? Do píče. Strelil som na rampe jeden, na trabičke stál. Jeden náboj som strelil. Kde zasa vykokočil ten kus pojebaný? Škoda. Mám tu pre teba otázku, že ak sa vypočíta okolo štvorca, vieš? Jo. Od okolo štvorca? Hej no. Okolo štvorca. No. A obsah trojuholníka, vieš aký je obsah trojuholníka, Žolo? Čo ja viem. Však si bol na vysokej, by si mal vedieť. Jebe, a som mal 0,5 boda, ty kokot. Matemat. No, vyčísli. Utekaj. Už mi to nestilí, ty kokot! Čo ti jebe? Prečo prebíjaš? Čo robíš? Poď zase teda... Čo robí? Ja neviem, to je tak... Nepovedal, máš napravo, je vedľa teba, vpravo bude, vpravo. Berem mi chlapci. Tak veľa savov do piče, jo, lokaj, dík. Sorry bro, reset som zabudol oznámiť LUL, ale som tu restored pomena 24 mesiacov. Dík, lokaj. Aj keď neviem prečo ešte pozerám, keď nevieš nič hrať restored. Ale do piče. Piče, tvoje reči jebnuté ma zajebali teraz. Blbec. Prvý pleb, ktorý mi pošle fotku jeho nahé mamky, tak mu dá môj account s 15-mesačným sabom. To sa oplatí. Jaký kry to dalo? Choď do piče. Jep. Ty kokot. Tonight.